O Krejte sme sa dozvedeli veľmi jednoducho pomocou online vyhľadávania. V tom čase sme z našej centrály vo Viedni hľadali agentúru pre Českú republiku, ktorá by nám pomohla s spustením digitálneho marketingu, s rozbehnutím a so správou obsahu na sociálnych sieťach. Hneď po prvom stretnutí sme mali veľmi dobrý dojem a potom v hodnotení s ostatnými agentúrami to pre nás bola jasná voľba. Pridanú hodnotu vidíme v zlepšení našich výsledkov v digitálnom marketingu, to znamená väčší počet kvalitných leadov, stabilná cena za leada a takisto nové videá, ktoré sme spoločne natočili s našimi užívateľmi. Krejtu tvoria šikovní mladí ľudia, ktorých poznáme osobne. Tam vidím výhodu oproti väčším agentúram, kde je to možno častejšie viac anonymné. Naše stretnutia prebiehajú väčšinou stále v priateľskej, uvoľnenej atmosfére a tým je stále flexibilný pri našich požiadavkách a projektoch. Keďže sme za tie posledné roky mali tých projektov a úspechov hneď viacero, je možno náročné vybrať len jeden. Ako príklad by som možno uviedla projekt videotestimoniálu, ktorý sme točili s rodinou našich užívateľov v Prahe. Cieľom bolo predstaviť tematiku kochlárnej implantácie a pomocou toho videa pomôcť ďalším záujemcom o kochlárny implantát a motivovať ich k rozhodnutiu dať sa vyšetriť a teda podstúpiť implantáciu. Čo ja osobne cením, je snaha Krejty, a v tomto prípade videotímu, o neustále zlepšovanie sa, možno až taký mierny perfekcionizmus, ale vďaka tomu sa nám práve podaril krásny výsledok, video, ktoré malo veľmi pekné ohlasy a pomohlo motivovať ďalších záujemcov a pomôcť im k životu s lepším sluchom. Za tú dobu, čo spolupracujeme s Krejtou, sa nám podarilo zlepšiť výsledky našich výkonnostných kampaní a dostať sa tak bližšie k tomu nášmu publiku. Spoločne sme vytvorili množstvo lokálneho obsahu a tak sme sa dostali k tomu správnemu publiku, čo v našom prípade sú záujemcovia o kochlárnu implantáciu a v konečnom dôsledku tak upevniť postavenie spoločnosti Kochlár v Českej republike. Krejtu by som určite odporúčala mojim známym. Odporúčala by som ju pre každého, kto hľadá multifunkčnú digitálnu agentúru s individuálnym prístupom a so snahou o neustále zlepšovanie sa.